Primátor mesta Zdenko Čambal zvolal na piatok 23. júla zasadnutie mestského zastupiteľstva. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci. Tak ako sme sa bavili, ako bolo dohodnuté na júnovom poslednom zastupiteľstve, že si spravíme jedno také mimoriadne zastupko. Na schválenie v programe boli len dva body. Ponuka na prevod obchodného podielu v spoločnosti Holkatel SRO a žiadosť o nenávratný finančný príspevok s názvom Zvýšenie kybernetickej bezpečnosti v meste Holíč. Obidva body programu boli prediskutované na komisiách aj v Mestskej rade. Poslanci hlasovaním neschválili kúpu 50% podielu v spoločnosti Holkatel. Prosím, hlasujme, kto je za, kto je proti. Kto sa zdržal? Takže páni poslanci Kepák, Bízek, Kolár a Dúfek sa zdržali, ostatní sú proti. Ďakujem pekne. Hlasovaním schválili predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok s názvom Moderné technológie pre Holíč, celkových oprávnených výdavkov na projekt vo výške 200 000 eur s finančnou spolúčasťou mesta Holíč vo výške 10 000 eur. Prosím, hlasujeme, kto je za. Taktiež konštatujem hlasmi všetkých prítomných. Po vyčerpaní obidvoch bodov primátor rokovanie mestského zastupiteľstva ukončil. Želám naozaj ničím nerušený letný čas.